Tak to bol Radiohead a teraz tu mám 4 mladých mužov, ktorých sa budem pýtať na ďalšiu takú aktualitu, ale tá sa nestala v nedeľu, ale tá sa deje každý deň v podstate. Ide o Grécko, ale nejde iba o Grécko. Ide o to, že čo vlastne sa stane s nami všetkými v tejto našej eurozóne a Európskej únii po tom, čo Grécko vo voľbách a opakovane potom sa prejavuje tak, že odmieta to šetrenie, ktoré bolo naordinované a nie je možné zostaviť vládu, budú ďalšie voľby. A vyzerá to tak, že tá pomoc, ktorú Grécko dostalo v 100 miliardách eur, ak sa nemýlim, skoro to vyzerá tak, že bola zbytočná, že sú to vyhodené peniaze. Neviem, či to tak je a na to sa týchto všetkých 4 ľudí opýtam. Tak, ten grécky príbeh je už viac ako rok, 2 roky. Skúste naozaj úplne krátko povedať, o čom tých pár rokov s Gréckom a s pomocou Grécku bolo. Martin Filko. Tie problémy s Gréckom prepukli už pred viac než 2 rokmi. Vlastne pred 2 rokmi sme riešili prvú unilaterálnu výnimočnú pôžičku Grécku, ktorá mala tie problémy vyriešiť. A ten príbeh je o tom, akým spôsobom sa dokáže zachovať alebo rozštiepiť eurozóna. Pre mňa primárne ten príbeh nie je o Grécku. Ten príbeh je o tom, či jeden z najúspešnejších politických príbehov povojnovej histórie, príbeh Európy, Európskej únie, bude môcť pokračovať, príbeh mieru a prosperity, alebo sa nám ho nepodarí ďalej naplňať a teda bude to niečo iné, lepšie alebo horšie. A teda po tých 2 rokoch, to už naozaj jednou vetou, po tých 2 rokoch sa ti zdá ten príbeh úspešný? Nie, myslím si, že ešte stále sa o tom rozhoduje, presne o tomto. Či 60 rokov európskej integrácie bude pokračovať alebo nie. Roland Ižip, o čom boli tie 2 roky? S niečím sa dá súhlasiť, s niečím nie. Obávam sa, že ten príbeh nie je úspešný. Je to veľká ilúzia a tá ilúzia momentálne kolabuje. A to je Grécko. Grécko je iba symptómom problémov. Ten problém je oveľa hlbší a tým hlavným dôvodom je euro. Euro v podstate spôsobilo to, že máme nejakú európsku monetárnu úniu, ktorá nefunguje. Ktorá ukázala, že na to, aby fungovala, potrebuje oveľa vyššiu a to politickú úniu. Takže tým pádom jednoducho máme tu veľký problém a skutočne sa rozhoduje momentálne o tom, či eurozóna bude aj naďalej žiť v tej ilúzii, že možno raz budeme mať veľkú prosperitu v celej Európe, alebo nie. A z tvojho hľadiska tá pomoc Grécku stála za to? Toto je veľmi, veľmi ťažká otázka a nemám na ňu jednoduché riešenie, pretože v eurozóne bolo zatiaľ utopených strašne veľa peňazí. A len budúcnosť ukáže, či to malo nejaký zmysel alebo nie. Ja si myslím, že skôr nie ako áno. Rado Geist. No a ten príbeh sa dá pozrieť 2 spôsobmi. Ja poviem trošku blatantnejšie to, čo povedal Martin pred chvíľou. Tie 2 roky boli kupovaním času na to, aby eurozóna dokázala vyriešiť problémy, ktoré si vbudovala do svojho dizajnu už pri svojom vzniku. To znamená vytváranie monetárnej únie bez reálnej fiškálnej únie. Či boli tie 2 roky v úvodzovkách minuté efektívne alebo nie, o tom sa môžeme baviť. Či boli všetky rozhodnutia, ktoré boli robené včas, či to neboli iba čiastočné kompromisy. No ale koniec koncov vlastne každý, teda tá eurozóna, to nie je úplne voluntaristický projekt, on vychádza z nejakých limitov právnych, politických, ktoré tu existujú a tie sa niekedy prekonávajú ťažko. Čiže grécky príbeh nie je predovšetkým o pomoci Grécku, ale o tom, aby si eurozóna dokázala kúpiť čas, aby prípadný odchod Grécka z eurozóny neznamenal koniec celej menovej únie. Čiže ty hovoríš, že to bolo kupovanie času. Vieme, koľko to stálo? To sa dá ako veľmi... Takto, dá sa to ľahko vyčísliť, ak spočítame všetky požičky, ktoré Gréci čerpali a tak ďalej. Radovo, vieme niekto? Stovky miliard eur. Stovky je čo? Asi 300, 400. Teda podľa toho, že či sa vrátia peniaze do ECBčky. Čiže Rado, 300-400 miliard stálo to za to? No zatiaľ javí sa ti to, že zatiaľ to stálo za to? Myslím si, ak si to porovnám s možnými nákladmi rozpadu menovej únie, stálo to za to. Ďuro Karpiš. Ja som tu po 2 rokoch, možno si pamätáš, že podobnú tému sme mali v relácii v máji 2010. Bol som tu s pánom Bartom. A vtedy som hovoril, že Grécko zbankrotuje. Vtedy to bol ako radikálny názor ešte. Tak Grécko zbankrotovalo.
Paradoxne teraz vyzerá, že zbankrotuje druhýkrát. V roku 2010 v Grécku bola nezamestnanosť 11%, a teraz je nezamestnanosť 22%. Za tie 2 roky grécke hospodárstvo kleslo 15%, čo je už ekonomická depresia alebo hospodárska depresia. Dlh k HDP bol v roku 2010 143%, teraz je 152% po bankrote, upozorňujem. Nalialo sa tam, hovorili sme, tá pomoc sa pohybuje 300-400 miliard eur. A dnes sa už hovorí aj o exite Grécka z Európskej menovej únie, čo vtedy prišla ako úplne absurdná možnosť a niečo nevydané. A vtedy sa to teda ešte komunikovalo ako problém Grécka, zlých politikov v Grécku, ktorí hospodárili zlým spôsobom, a keď izolujeme to zlé Grécko, tak Európska menová únia nebude mať žiaden iný problém. Podľa mňa sa blíži rozuzlenie. Zapletku všetci poznáme. 2 roky sú dostatočne dlhá doba, aby si všetci všimli, aká je tá zapletka. No a podľa mňa je lepší hororový koniec ako horor bez konca. Takže ja som sám zvedavý na to, čo sa stane 17.6., keď sú voľby v Grécku. A v tej dobe niekde dochádza aj hotovosť teda Grécku, a Grécko sa pravdepodobne, ak nedojdu Grécku ďalšie peniaze, dostane do platebnej neschopnosti, a Európska únia sa bude už musieť rozhodnúť, teda čo s tým Gréckom, a nebude sa dať ten problém už zakopovať pod posteľ. Taká zaujímavá vec je, že tie stovky miliard eur, čo išli do Grécka, a ja by som bol veľmi nerád, keby si ľudia mysleli, že teda to išli Grékom tie peniaze. To nie je pravda. Tá 1/3 z tej pomoci naozaj skončí v gréckej ekonomike ako verejné výdavky Grécka. 2/3 sa vracajú zahraničným veriteľom. Čiže my teda zachraňujeme finančné inštitúcie v Európe a zachraňujeme ich tak, že posielame peniaze do Grécka, ktoré sa potom vracajú. Takže nepomohli sme Grécku, nepomohli sme Európskej menovej únii, lebo teda stále je teda na stole otázka, že ako ďalej, že či teda sa to rozpadne vystúpením Grécka alebo nie. A iba sme stratili 2 roky času, podľa môjho názoru. Iba upozorním, že 300-400 miliard, aby sme mali nejakú mierku, že 300-400 miliard eur, že celý tento konsolidačný balíček tejto našej vlády je o 1,5 miliardy eur. Alebo slovenská ekonomika je 70 miliard eur, alebo slovenský verejný dlh je 20 miliard eur. No, a tu hovoríme o 300-400 miliard, že to je nepredstaviteľná suma. A Grécko zase nie je až taká veľká krajina. To je suma, ktorá je väčšia ako hrubý domáci produkt Grécka, ale zase dajme si Grécko do perspektívy. Netreba preceňovať Grécko. Toto naozaj, Európa nemá problém s Gréckom. Čína rastie takým tempom, že za každých 11 týždňov pribudne jedno Grécko. Že čínska ekonomika rastie takýmto tempom. Takže Grécko je nafúknuté ako problém, avšak Grécko nie je problémom Európskej menovej únie, Grécko je prejavom problémov Európskej menovej únie. Čiže ty hovoríš, že 300-400 miliard v takomto veľkom svete není až tak veľa peňazí, hej? Áno. Napriek tomu, z tvojho hľadiska teda tých 300-400 miliard nemalo byť minutých. Určite nie. Čiže ty si myslíš, že na začiatku sa malo Grécko zbankrotovať bez tej pomoci a dnes by sme boli ďalej? Samozrejme, neminuli by sme 300-400 miliard. Nie všetko to bude náklad, samozrejme niečo sa vráti. A na druhej strane Grécko by bolo na tom dnes už o mnoho lepšie, ako je teraz. Grécko by sa 2 roky neštrajkovalo a Gréci by si 2 roky nemysleli, že za ich problémy môžu Nemci alebo niekto iný mimo krajiny. Grécky akciový trh by sa neprepadol o 90% a zahraniční investori by nestali za hranicami a čakali, ako to dopadne. No, Martin aj Rado budú mať podľa mňa úplne opačný názor. Prečo podľa vás bolo to hodné minimálne toho pokusu zachrániť Grécko? Vieš, ja niekedy by som bol možno rád, keby sa Ďurové návrhy otestovali v realite. Bohužiaľ, ale žijeme na tom istom kontinente a ako, samozrejme, mohli sme nechať Grécko skrachovať a dnes by sme vedeli, čo by sa bolo stalo. Bolo by sa stalo to, čo sme zažili pri Lehman Brothers, ale bolo by to oveľa horšie. Došlo by ku úplnému kolapsu európskeho finančného sektora. Ako dnes to už asi môžeme povedať takto na plnú hubu. Juraj, banky medzi sebou v Európe by si neboli požičiavali a boli by skrachovali. Fakticky. Niečo podobné, čo sa stalo koncom minulého roka? Myslím, že koncom minulého roka sa... Si banky navzájom nepožičiavali a nepožičali im zahraničné banky. No a Európska centrálna banka to svojou intervenciou vyriešila. Napriek tomu, že sme pomohli Grécku. Áno, ja netvrdím, že sa niečo možno aj veľmi katastrofické a nemôže stať aj pri veľmi pravdepodobnom bankrote Grécka.
v blízkej budúcnosti, ale ja osobne by som si určite nebol zobral na triko to rozhodnutie o Nechať zbankrotovať. Len tak živelne zbankrotovať Grécko niekedy v polovici roku 2010. Počkaj, a keď Martin, ty hovoríš, ja nie som ekonom, tak mi to vysvetlíte, že Grécko nie je taká veľká ekonomika v Európe a nie je to taká dôležitá... 2% európskeho HDP? Že nie je to taká dôležitá krajina. Prečo by táto krajina spôsobila krach finančného sektora v celej Európe, si povedal? Napriek tomu, že nie je až taká veľká, ich dlh je trošku väčší, ako sme sa bavili, oni majú najväčší dlh v pomere k HDP v Európe. Okrem toho, čo je úplne najdôležitejšie povedať, neexistujú v Európe národné bankové systémy. Dnes už je iba európsky finančný bankový systém. Tie banky sú extrémne prepojené a preto... A ten systém nie je v dobrom stave. Je podkapitalizovaný, tie záväzky nie sú navzájom vyriešené, aktíva nie sú ocenené trhovými hodnotami. V tom možno bude Juraj so mnou súhlasiť. A preto akákoľvek aj... Že aj slabší otázky tie banky znižil. Malý šok dokáže vyvolať dominovú reakciu. Čiže z tvojho hľadiska, to je zaujímavé, že z tvojho hľadiska bolo to hodné, tých 300-400 miliard, lebo hrozili oveľa väčšie škody. Myslím si, že je rozumné v takej situácii si kúpiť čas na to, aby si vyriešil tie fundamentálne štruktúrne problémy, ktoré podľa mňa sú dva. Jeden z nich je ekonomický, a to je zdravie európskeho finančného sektora. Ten druhý je politický. A to je správa Európy. Teda to, kto, ako, kde a o čom rozhoduje. Roland, stalo by sa naozaj to, že bankový sektor aj u nás, teda v celej Európe, by prestal fungovať? V tom musím súhlasiť s Martinom a trošku nesúhlasiť s Jurajom, čo hovorí ohľadom toho, aké by to malo následky, lebo je veľmi pravdepodobné, že krach Grécka by skutočne položil celý globálny finančný systém. Čo tým myslíme, že položil? Jak si to máme predstaviť? Predstavme si to tak, že jednoducho súčasné európske banky sú strašne prepakované. To znamená, veľkosť ich aktív vzhľadom ku kapitálu je strašne veľká. To znamená, je tam páka 1:26, čo v podstate znamená, že pri 1 miliarde svojho vlastného kapitálu na vykrývanie strát majú 26 miliard rôznych aktív. A jednoducho stačí, aby tam bola malá strata, povedzme 5% na ich aktívach a tým pádom sa stanú nelikvidné, stanú sa insolventné a budú musieť skrachovať. A čo by sa teda dialo v reálnom živote? Dialo by sa v reálnom živote to, že všetky finančné veci, ktoré okolo sa vidíme, všetky finančné hodnoty, či sú to dlhopisy, či sú to akcie, či sú to, hociaké iné finančné deriváty napríklad, tak by stratili veľkú hodnotu a v podstate mnoho z nich by malo nulovú cenu. Tým pádom celá tá bublina okolo nás, ktorá funguje, to znamená, že myslíme si, že štáty sú schopné platiť svoje záväzky do budúcnosti aj napriek tomu, že neustále dosahujú deficity. To všetko by skončilo. A zistili by sme, že v podstate nemáme prakticky nič. A teda? A teda to by bol problém, lebo začali sme úplne od začiatku. Takže ten svet, ako ho poznáme doteraz, by skončil. A to je zlé či dobré? Ja si myslím, že by to bolo dobré, lebo súčasná kríza ukazuje, že ten svet nefunguje správne. No tak ak by to bolo dobre, tak sa to malo stať. Súhlasím. Môžem zareagovať, teda, keď tu obhajujem minoritný názor. Ja by som, keby to bolo naozaj také zlé, že teda by padol európsky bankový systém, tak už pred 2 rokmi som hovoril, že teda by mal padnúť čo najskôr, aby sme riešili ten problém európskeho bankového systému, že teda banky nie sú solventné, nie že nie sú likvidné, že sú nesolventné, to nevyriešime ani požičkami Európskej centrálnej banky. A práve to, podľa mňa, že to, že ja mám pravdu, dokladá tá kríza z konca minulého roka, keď napriek tomu, že sme zachránili Grécko, že Grécko nebankrotovalo, napriek tomu, že sme zachránili Taliansko nákupmi ECBčky, tak európske banky sa dostali do situácie, že im nikto nechcel požičať, že si navzájom nepožičovali, že nemecké banky nepožičovali španielským bankám, talianským bankám a musela urobiť ECBčka to, že pustila do obehu 1 bilión nových eur. Čiže bez ohľadu na to, či Grécko zbankrotovalo alebo nezbankrotovalo, my sme sa dostali do tej situácie, kedy sa zmrazil medzibankový trh. A ja už som vtedy hovoril pred 2 rokmi, že teda keď chceme obetovať peniaze na záchranu spoločného europrojektu, tak riešme ten naozajstný problém, tie banky a nie Grécko. A netvárme sa, že za to môžu grécki politici, že teraz budeme solidárni a budeme posielať peniaze gréckemu ľudu, ale urobme keď už euroval existoval, tak povedzme, že dobre, tak teraz 2 mesiace čistíme európsky bankový systém, prebereme banky, ktoré sú nesolventné a ktoré ani nikdy nebudú solventné,
následne ich očistíme a potom reprivatizujme a vyriešili sme problém. Takto sme nič nevyriešili. Minuli sme 300-400 miliard v Grécku a ten problém stále máme pred sebou. Stále sa bojíme nesolventných bank, ktoré skôr či neskôr padnú. Čo na to hovoríš, Žado? No, stále sa bavíme o jednej oblasti, alebo jednej veci, ktorú by mohol spôsobiť prípadný krach Grécka a jeho odchod, alebo neriadený krach Grécka a jeho odchod z eurozóny. Vôbec by som si nebol taký istý, že to zachraňovanie bank, ktoré by s tým bolo spojené, by bolo lacnejšie ako to, čo sme teraz museli robiť pre Grékov, alebo že ten proces by bol menej bolestivý, len preto, že by bol rýchlejší než tie 2 roky, počas ktorých ako prebieha určité upratovanie v európskom bankovom sektoru. By som už baviť, či rýchlo alebo pomaly, ale prebieha. Ale je tu aj druhý problém, a to je problém lavinového efektu, ktorý by mohol spôsobiť krach gréckeho odchod z eurozóny, prenesenie podobného tlaku trhov a preniesie podobných problémov do krajín, ako je Portugalsko, Írsko, kde sa to koniec koncov dialo napriek tomu, že teda Grécko dostalo systém bilaterálnych pôžičiek. Otázka je, či sa to dialo v takej miere a tak rýchlo, ako keby ho nebolo dostalo. Potom je otázka času, kedy sa niečo podobné stane v Španielsku, v Taliansku. Proste dostávame sa do momentu, kedy prestáva alebo stráca zmysel hovoriť o nejakej spoločnej menovej únii. No, ale Rado, keby vtedy, hovoríš, že keby vtedy Grécko vypadlo z eurozóny, tak by nastali tieto problémy. Teraz, keď vypadne z eurozóny, čo je veľmi reálne, nastanú tie isté či menšie? Samozrejme, môžu nastať. Tie isté či menšie, podľa teba? Môžu nastať, dokonca môžu nastať väčší, ale je tu jedno ale. Eurozóna proste napriek tomu, že možno kritizovať dôraznosť a rýchlosť, ako konala, nespala, ako niektoré veci sa prijali. Boli pripravené nejaké záchranné mechanizmy, ktoré môžu pomôcť štátom po zmene pravidiel fungovania Európskeho stabilizačného mechanizmu, najprv FSF, dočasného rovalu a potom stabilizačného mechanizmu aj priamo bankám. Trochu inak sa správa Európska centrálna banka. Robí veci, ktoré boli pred 2 rokmi nemysliteľné. Čiže proste je tu nejaký posun, ktorý, podľa môjho názoru, pripravil eurozónu lepšie na eventualitu odchodu Grécka z eurozóny a jeho menej riadeného banku, čo sa tu deje teraz. Súhlasíš s tým, Martin? Nepochybne s tým súhlasím. A dokonca do veľkej miery súhlasím aj s tým, čo rozprával Juraj. Len ja mám trošku pocit, ako keby ty robíš veľmi parciálnu analýzu. Zameriavaš sa na problém Grécka, na problém európskeho bankového sektora, ale tie veci sú do veľkej miery prepojené. Možno ešte jedna malá poznámka, si nemyslím ešte stále, že exit Grécka je pravdepodobný, ako si ty povedal. Bankrot Grécka je pravdepodobný. Teda to, že prestanú splácať. Druhý bankrot Grécka. Dobre, ale ako... Daňoví poplatníci. No neviem teraz, nakoľko sú. Čo chceš povedať tými svojimi poznámkami? No, to som reagoval na to, že teda sa hovorilo, že nevieme, že či by to bolo lacnejšie, keby sme to urobili na začiatku. Určite by to bolo lacnejšie pre nás. A keďže ono to je jak taký spomalený náraz auta do steny, že tým, že sme to spomalili, že sme tam dali tie peniaze, tak sme umožnili tým, kto vtedy riadili to auto, vystúpiť. Samozrejme zranení, aj mali nejaký haircut na tých svojich bondoch. A natlačili sme tam tých európskych daňových poplatníkov a ono to auto aj tak narazili. Takže minimálne pre tých, ktorí dnes vlastnia väčšinu gréckeho dlhu, čo sú tie záchranné mechanizmy, tak minimálne pre nich by to bolo lacnejšie. Ale my žijeme v nejakej európskej ekonomike a my na Inštitúte finančnej politiky sa v týchto dňoch pokúšame kvantifikovať, čo by znamenal ten najnegatívnejší scenár, to znamená Grexit, pre slovenskú ekonomiku. To je najnegatívnejší scenár? Zobrali sme jeden z negatívnych scenárov, konkrétne z Capital Economics, analytickej firmy, a pokúsili sme sa vypočítať, čo by to znamenalo pre slovenskú ekonomiku. Budeme to publikovať, ale znamenalo... Keby teraz odišlo Grécko, znamenalo by to recesiu, hlbokú recesiu slovenskej ekonomiky v tomto aj v budúcom roku. Ako tie čísla budeme publikovať a tie čísla sú neporovnateľné s čímkoľvek, čo momentálne čím ručíme za Grécko. Takže ako podľa mňa teraz si trošku demagogicky. Áno, tá situácia už teraz stojí slovenských daňovníkov peniaze, reálne peniaze, vyvoláva reálne náklady. Netvárme sa, že nie, ale my si kupujeme čas a kupujeme si poistenie pred pravdepodobnosťou o mnoho rádovo väčších problémov. Takže ako ty rozprávaš o nás... Netlač ma do toho parciálneho, lokálneho, do ktorého si ma na začiatku... Keď som hovoril o daňových poplatníkov, myslel som celú Európu. Teda zase ako nehovorím o Slovensku. Ale tá istá rovnica, väčšia či menšia, platí pre nemeckých, fínskych, rakúskych daňovníkov. Ako Angela Merkelová
jednak sama má významné politické náklady, jednak na nemeckých daňovníkov uvrháva reálne ekonomické náklady z nejakých dôvodov. A tým dôvodom je, aby sa vyhla Ešte väčší. nie nepodstatnému riziku a o mnoho väčších nákladov. Počkaj, Martin, A môže zlyhať. Mne niekedy tvoja kritika pripomína človeka, ktorý nezúčastnene pozoruje tým lekárov, ktorí sa starajú o klinicky veľmi ťažko chorého pacienta. A keď sa jeho stav zhoršuje, ty opakuješ, však ja som to vravel. No, že mali možno nejaký iný základ. A mne kritika mojej kritiky pripomína, že teda mňa dotiahnu k umierajúcemu pacientovi, na ktorom operoval amatérsky chirurg a pýtajú sa ho, že no a čo teraz spravíš? A vidíš, že nedá sa to bez bolesti a zomrel ti. Že ako naozaj... No, ešte nezomrel. Nezomrel, ale sme na najlepšej ceste, lebo sa naplňa ten najhorší možný scenár, ktorý, keď sa zachraňovalo Grécko, hlavný dôvod bol, aby sa nešírila nákaza. Teda dajme peniaze Grécku na to, aby sme nemuseli zachraňovať Portugalsko, Írsko, Španielsko alebo Taliansko. Čo sa stalo o pol roka neskôr? Zachraňovali sme Portugalsko a Írsko. Čo sa stalo o rok neskôr? Zachraňovali sme Taliansko nákupmi ECBčky. Čiže katastrofický scenár tých, ktorí týmto argumentovali pri pomoci Grécka, sa naplňa. Bez ohľadu na to, či sa robí to, čo ja hovorím, alebo nie. Nie úplne, pretože opäť sa vraciam k tomu kupovaniu času. V momente, keď sme zachraňovali Írsko a Portugalsko, sme to nemuseli robiť ad hoc bilaterálnymi pôžičkami. Robili sme to prostredníctvom nástroja, ktorý mala v tom čase eurozóna k dispozícii, dočasného eurovalu. V prípade, ak budeme musieť, teda keď sa muselo nejakým spôsobom zachraňovať Španielsko a Taliansko, nemuseli sme to už robiť ani tým, pretože Európska centrálna banka zmenila istým spôsobom svoju politiku, svoje správanie. Robila to opäť inými nástrojmi, ktoré boli nemysliteľné v máji 2010. A podstata je iná, alebo že aké sú to iné peniaze? No počkaj, lebo poďme sa porozprávať o tom, ako vlastne sa tento problém dá vyriešiť. Pretože ty hovoríš, že jediným riešením je, alebo nehovoríš jediným, hovoríš svojim preferovaným riešením bolo nechať skrachovať Grécko, prípadne iné krajiny vtedy, keď sa to malo stať. Reštrukturalizovať trh, možno znárodniť a rekapitalizovať banky. A predpokladám, že o podobnom riešení by si uvažoval aj teraz. Jednoducho, že sa to nemení. Bohužiaľ sa to nemení. Nie je to jediné riešenie. Môžeme sa porozprávať o tom, že dobre, ja súhlasím s tebou, že situácia nás tlačí na hranu a podľa mňa momentálne eurozóna čelí len dvom realistickým voľbám. Môžem sa mýliť, ale eurozóna sa buď rozpadne, alebo bude federalizovaná. Počkaj, rozpadne myslíš, že odíde Grécko, alebo že úplne sa rozpadne? Že... No, to je veľmi ťažké povedať, čo sa stane, ale ja naozaj nechcem šíriť nejaké... Ale čo ty myslíš, že rozpadne? No, myslím si, že prestane existovať v súčasnej podobe. To znamená, že bude mať toľko členov ako teraz, alebo menej. Ako významne menej? To myslíš? Možno ja by som... Aj významne menej. Neostane to pri Grécku. Áno, neostane to pri Grécku, ale viem si predstaviť aj optimistickejší scenár. Lebo tá ekonomická situácia je veľmi ťažká a to, čo je hlavne problém Grécka, ako sme povedali, sú to banky. A práve preto tá panika môže byť veľmi rýchla, pretože finančné trhy reagujú okamžite a to, čo vidíme momentálne v Grécku, to znamená, že ľudia vyberajú veľké peniaze z bank. Skutočne masívne peniaze, čo v podstate tlačí grécke banky na kolena. Tie žijú iba kvôli tomu, že ECBčka im neustále dodáva novú a novú obrovskú likviditu, čo sú stovky, alebo respektíve už je to momentálne viac ako 100 miliard eur, ktoré zase idú do gréckych bank. Takže to sú veci, ktoré sa môžu veľmi rýchlo rozšíriť aj do ostatnej južnej Európy. Jednoducho, ako náhle budú mať Španieli pocit, že ich ekonomika, alebo že môžu vystúpiť aj oni z eurozóny, že budú donútení vystúpiť z eurozóny, tak tým pádom ľudia spravia to isté. Začnú vyberať masívne peniaze z ich bank, možno Portugalsko, možno Írsko. Tým pádom sa stane situácia veľmi neudržateľnou a všetky krajiny, ktoré majú pocit, že do eurozóny nepatria, bude tam banková panika a tým pádom systém môže skolabovať veľmi, veľmi rýchlo. To je ten najhorší možný scenár. Teda Martin hovorí, že sú len dva. Jeden je, že federalizovaná Európa, druhý je, že rozpad eurozóny. Ty si myslíš, že čo? Presne tak. Buď teda sa udrží eurozóna ako celok tým, že sa Nemecko rozhodne, že bude platiť aj za ostatné krajiny, lebo Nemecko je jediný veriteľ, ktorý je v eurozóne, že bude platiť za všetky ostatné krajiny. To znamená, ten obrovský zisk, ktorý má z toho, že exportuje do južnej Európy, tak jednoducho
premeniť do transferových výdavkov do južanských krajín, alebo jednoducho sa rozhodne, že nebude pomáhať tým krajinám a tie skôr či neskôr zbankrotujú, pričom účet bude len narastať. A to sa deje teraz. Účet za Grécko, za všetky južanské krajiny obrovsky narastá, pretože obchodná bilancia rastie neuveriteľným tempom, niekto to musí financovať a momentálne to je financovanie cez Euroval, cez ECBčku a jednoducho je to situácia, ktorá je fakt A neudržateľná. ty si vieš predstaviť, však si ekonom, ale asi vieš aj politicky rozmýšľať, že ty si vieš predstaviť, že Nemci povedia, že my budeme platiť všetko? No a tu je práve tá vec, prečo hovorím o federácii. Nemci by samozrejme mohli zatiahnuť ten účet aj bez federácie. Môžu urobiť eurobondy, alebo nástroje existujú. Ale na to rozmýšľanie je jednoduché. Na to, aby Nemci alebo severné jadro eurozóny bolo ochotné financovať tú party, tak budú chcieť stanoviť svoje teutonské nordické pravidlá. A na to, aby sa takéto pravidlá aj kredibilne stanovili, jedna kredibilne vymáhali, tak potrebuješ mať nejakú politickú štruktúru nad tým, aby to malo nejakú demokratickú legitimitu. Lebo ináč to potom začne zaváňať imperializmom alebo technokratickým. A teraz mi ale všetci štyria povedzte, že... Ešte tretiu možnosť by som chcel dať ako tu zastanca minoritných názorov. No ono teoreticky by to mohlo fungovať tak, ako to bolo naplánované, keď sme zakladali tú eurozónu. Teoreticky. Že teda krajina, ktorá sa dostane do platobných problémov, zbankrotuje a potom straty vyplývajúce z toho, že veritelia a niektoré banky dali tie peniaze tej krajine, budú niesť národné vlády, teda tam, kde tie banky, alebo ako naozaj tie straty nezmiznú, hej? Niekto ich musí zaplatiť, len tá hra je, že kto? Že kto zaplatí? Že či tí ľudia, ktorí dali peniaze banke a tá banka požičala Grécku, alebo aj Slováci napríklad. Hej? Áno, len ešte treba povedať, ja s tebou súhlasím, že teoreticky by to takto mohlo fungovať. Dokonca, ak sa pýtaš mňa na moju intuíciu, ja by som najradšej videl Európu ako dobrovoľné, nekooperujúce spoločenstvo národov, ktoré sa spájajú do koalícií a sú riadené nejakými pravidlami, ktoré dobrovoľne dodržiavajú, alebo teda na základe nejakého peer pressure, nejakého tlaku vrstovníkov. Ale takto to nefungovalo. Dostali sme sa do problémov. A prečo si myslíš, že keď to doteraz nefungovalo, že oni budú dobrovoľne spolupracovať nejaké fiškálne... To ma prekvapuje, že ty hovoríš, že nemôžu spolupracovať, dobrovoľne sa dohodnúť na niečom, ale zároveň si myslíš, že tá fiškálna únia môže fungovať. Tak mi povedz, aký je tam rozdiel. Ten rozdiel je veľký. Ak ty urobíš iný dizajn toho politického mechanizmu, tak... Aký iný dizajn? V čom by spočíval rozdiel? Inštitúciálne normy, to je úplne jasné. Teda aké? Že urobíme európske voľby? Alebo čo si myslíš, že bude legitimizovať teda tú budúcu európsku vládu, aby mohli napríklad Nemci znížiť dôchodky Talianom? Že kedy sa to podarí? No práve to, že keby začali Nemci znižovať dôchodky Talianom, tak sa tu začnú oživovať duchovia prvej polovici 20. storočia. Presne to sa obávam. A takto to fungovať nemôže. Fiškálny kompakt buď nebude fungovať, alebo začne škrípať práve podľa týchto deliacich línií. Ak sa nám nepodarí vytvoriť nejaké... Iné niečo? Európske politické spoločenstvo. Počkaj, to teraz to sa ako tvorí? Počkaj. No to je politický projekt, tak ako vznikli Spojené štáty americké. Áno, ale to nevzniká tak, že tento rok si to povieme, na budúci rok to bude. Nie. To trvá, že 100 rokov. No ale ak to ale my nemáme 100 rokov. Ak to v nejakej rudimentárnej forme neexistuje už teraz, tak to bude problém. No ale počkaj, tak teraz naozaj, že ak zatiaľ, k čomu sme dospeli, je, že riešenie by bolo, keby európske národy sa začali viac cítiť ako európske, než ako národy, že to by bolo riešenie, lebo potom by sme solidárne v úvodzovkách niesli všetky bremená aj klady. Pragmatickejšie. Ak by sme vytvorili mechanizmy na európskej úrovni, normálne aby demokratické politické s tým ľudia súhlasili, o to ide. Áno, aby to ľudia... Aby to brali. Tak, so škrípaním zubov možno, ale akceptovali. To zase mi príde, že to bol Dano Lipšic veľmi odvážnou ideou, ale toto mi už príde, že až neviem, čo je viac ako odvážne, že šialené? Myslieť si, že vytvoríme za pár rokov, lebo toľko iba nemáme desiatky rokov na to, aby to súviselo s touto krízou ešte, že za kratučký čas, že vytvoríme v celej Európe, v Talianoch, v Nemcoch, Francúzoch, v Názane, toto povedomie, to sa mi zdá, že naozaj šialené. A tebe vadí, že momentálne bez ohľadu na to, akú vládu sme si zvolili, budeme mať budúci rok 3% deficit? Nie, ja o tom hovorím. Teraz hovoríme o tej jednej veci. No ale to je to isté. To je jeden z prejavov. Ale nie. Európska identita je oveľa hĺbšia vec, než nejaký plán na rok. Oveľa hĺbšia. A vytvoriť ju
už len to, že si niekto myslí, že ju vytvorí, sa mi zdá šialené. Vieš? No, mne sa to nezdá šialené. Európska identita existuje popri x iných identitách. Ale jasné, ale že aby bola najsilnejšia. No, počkaj, nehovorím, že má byť najsilnejšia. Ja hovorím, že v istých veciach, najmä ekonomických, jednoducho musí vzniknúť. No, musí vzniknúť. Podľa mňa do veľkej miery existuje. Už ako ja neviem. Ak existuje, tak není problém, no. Platíme to istou menou, ako už psychologicky. No počkaj, sám hovoríš, že keby Nemci začali znižovať dôchodky Talianom, tak by bola vojna, alebo ale tak to znamená, že neexistuje. No, momentálne v istom zmysle Nemci dvíhajú dane nám. No počkaj, skúsme pri rovnakých príkladoch zostali, lebo potom sa to strašne rozšíri. Že z toho príkladu Nemcov a Talianov je zrejmé, že Taliani sú viac Taliani ako Európania a Nemci viac Nemci ako Európania, lebo ináč by si ten príklad nepovedal. Ten príklad použil Juraj? No a ty si povedal, že áno, je to tak. Povedal by som, že ak to bude primárne riešené takýmto spôsobom, takže sa budú obnovovať duchovia prvej polovice 20. storočia. Z toho, čo povedal Martin, je zrejmé, že Taliani niečo také nepríjmu od Nemcov a ak niečo také príjmu, tak niečo také príjmu od Európanov. Od začiatku tu nikto nehovorí o tom, že riešením eurozóny je budovanie nejakej imaginárnej mýtickej európskej identity. Riešením krízy v eurozóne je vytváranie spoločných pravidiel a spoločných inštitúcií na riešenie spoločných problémov. Tieto spoločné pravidlá a spoločné inštitúcie by pravdepodobne mali fungovať čo najtransparentnejšie a najdemokratickejšie. Teda pravidlá vytvárané. A ak to chceme robiť? Počkaj, však tie pravidlá existujú. Hej? Ktoré? Dávno existujú. Ktoré existujú? Pak stability a rastu. Všetky Super. existujú. A keby sme sa do litery riadili paktom stability a rastu, čo by to urobilo s krízou v Írsku napríklad? Alebo v Španielsku. Napríklad v Grécku by nebolo v Európskej. Nie, Dobre, a Španielsko? Počkajte, ale nemajte vy to úplne rozbiehate do Počujete, Rado, keď máme pravidlá, ty hovoríš, že riešenie je, aby boli pravidlá. Áno, jasne. No ja ti hovorím, že ale tie pravidlá existovali, nikto ich nedodržiaval. Ale očividne, ale keď ich nikto nedržiaval, tak buď boli nelogicky stanovené, alebo boli úplne logicky stanovené. To som si nie taký istý. Opäť opakujem otázku, čo by presne tieto logicky stanovené pravidlá, akým spôsobom by zabránili kríze v Írsku? Podľa mňa nijak. Čiže to je jedna vec, neboli logicky stanovené. Počkaj, ja teraz hovorím o tom, že nemali byť deficity, mali byť presne, áno. Že mali byť sankcie. O tom hovorím aj ja. A neboli vymáhané. Oni sa porušovali pred tou krízou. No ale to nemá nič spoločné s vypuknutím. Práve to ukazuje, že oni nefungovali ešte predtým, než Dobre, bolo ale zle. nemá to nič spoločné s vypuknutím krízy v Írsku a s jej príčinami. Ja hovorím, ale to je iba úplne bočná záležitosť o logickosti pravidel. Druhá vec, ktorá je veľmi dôležitá, je, ak sú pravidlá môžu byť pevné alebo nedostatočne pevné. Pravidlá môžu byť presadzované alebo nedostatočne presadzované. Očividne tieto neboli dostatočne pevné, neboli dostatočne presadzované. Teraz sa vytvárajú iné typy pravidiel, vytvára sa súbor európskej legislatívy, vytvárajú sa zmluvy, ktoré budú fungovať mimo rámca zmluv Európskej únie, ktoré majú zabezpečiť pevnejšie pravidlá, pevnejšie sankcie. Dobre, a teraz však zase buďme pri realite, že tie pevné pravidlá, pevné limity dostalo Grécko a ľudia sa vzbúrili. Však sú tam plné ulice, vo voľbách to dopadáva tak, ako to dopadáva. Čiže to ukazuje, že ak sa takéto striktné pravidlá urobia, tak tie krajiny, ktorých to postihne v tom zmysle, že teda tak sa zbúria. To môže dokazovať dve veci. Jednou vecou môže byť, nakoľko boli tieto pravidlá opäť stanovené racionálne, nakoľko požiadavky, ktoré boli racionálne, ale to sa teraz nechcem baviť. A potom je tu druhá možnosť, či tie pravidlá sú naozaj tou fiškálnou úniou, ktorú chceme budovať, alebo či k tej fiškálnej únii nepatria niečo, čo tu už spomenul Martin. A to je proste nutnosť... Európska vláda. Roland, ty si ekonóm, keď toto počúvaš, to je skôr taká politická debata. Čo tam počuješ? Počujem to, že jediná možnosť, ako v podstate udržať eurozónu pokope v jej súčasnom stave, to znamená aj vrátane Grécka, je to, že skutočne veľmi veľa právomocí a kompetencií prejde na Brusel. Že proste Brusel bude rozhodovať o budúcnosti eurozóny. Iná možnosť tu nie je. Skutočne národy a štáty sa budú musieť vzdať svoje suverenity v mnohých oblastiach, v daňovej a tak ďalej. Potom môžu vzniknúť klasicky nejaké eurobondy alebo niečo podobné. A jednoducho to je jediná možnosť, ako eurozóna môže ostať kompaktná v celku. A to je dobrá možnosť, či zlá? Ja sa obávam, že zlá, pretože eurozóna to ťahá posledné desiatky rokov veľmi zlým smerom. V podstate je to zhluk... V roku 99, tak Počkaj, to mohla ťahať. Myslím, že celá európska filozofia je postavená na veľmi nesprávnych princípoch. To znamená proti konkurencieschopnosti, založená na sociálnej politike, ktorá je veľmi nebezpečná pre ekonomický rast. A práve preto sme v takých veľkých problémoch, ako sme, že jednoducho tá ilúzia, ktorá sa budovala posledné desiatky rokov, je strašne veľká. Momentálne nás predstihla do takej miery, že realita nestačí tým očakávaniam, aké ľudia majú. Čiže to, čo ty hovoríš, je, že to, čo chalani hovoria, že keď sa
vytýčia pravidlá a tak môže byť zachránená eurozóna. Áno, A ty hovoríš, že presne tak. ale keď bude zachránená, v skutočnosti to spôsobí zaostávanie Európy ekonomické. Hej? Už sme dávno veľmi zaostali, za chvíľu nás predbehne Ázia, tí sú niekde úplne inde ako my. S Amerikou tiež sa nemôžeme ako Európania vôbec porovnávať. Jednoducho treba spraviť základnú hlbokú reformu celej filozofie Európskej únie a práve ten problém je oveľa väčší ako Grécko. Je to súhrn veľkých víziev, ktoré Európa pred sebou má. Čo na to hovoríte? No takto. Podľa mňa Ronald s nami súhlasí, čo sa týka toho, akým spôsobom môže eurozóna fungovať. Ja neviem, či vôbec tu existuje nejaký veľký spor o tom, že budovať monetárnu úniu bez fiškálnej asi nebol najlepší nápad. Jednoducho chytili sme to za zlý koniec. Tak teraz máme dve možnosti. Alebo sa toho vzdáme, alebo dobudujeme tú druhú nohu. Ako, keď to mám povedať tak, aby tomu rozumeli normálni ľudia. Buď sa vrátime naspäť, alebo to dobudujeme. A ten druhý problém, ktorý vy hovoríte, teda o neudržateľnosti európskeho sociálneho modelu, ten podľa mňa s tým až tak veľmi nesúvisí. To, či máme veľké alebo malé dane, či máme veľmi alebo málo regulovaný trh práce, je veľmi významná otázka, ale nesúvisí s tým, čo vyvolalo túto krízu, a to na ekonomickej úrovni sú dve veci. Prvá vec je pokles konkurencieschopnosti periférie voči jadru a potom, čo bolo vo všetkých krajinách, ktoré majú teraz problémy. A druhý problém bol teda v niektorých krajinách, tak konkrétne v jednej krajine, a to v Grécku, nezodpovedná rozpočtová, nezodpovedná fiškálna politika. Toto až tak veľmi nesúvisí s tým, nakoľko máme veľmi alebo málo regulovaný trh práce, alebo vysoké alebo nízke dane. Takže ja osobne s vami nesúhlasím, ale to, či s vami súhlasím alebo nesúhlasím, je irelevantné z hľadiska toho, či eurozóna prežije alebo nie. Ďuro? Ja sa usmievam nad tými príčinami tej krízy, že teda si spomenul dve, a ktorá z nich vysvetľuje bublinu v Írsku. Že podľa mňa to je jednoznačný problém eura. Že na jednej strane sú to verejné financie, ale tie bubliny nafúkovala monetárna politika Európskej centrálnej banky, ktorá teda sa snažila vytvoriť tú ilúziu homogénej Európskej únie, kde teda všetky tie krajiny sú na tom rovnako a požičiavame im za rovnakých podmienok. Čo vedlo k tomu, že teda sa nafúkla napríklad bublina v írskych nehnuteľnostiach, čo bol problém súkromného sektora. To nebol ako verejné financie. Ale to bol ten prvý problém, o ktorom som rozprával. Strata konkurencieschopnosti? Ale však Írsko bolo konkurencieschopné. Akorát im praskla bublina, museli dať 32% HDP jeden rok do komerčných bank, aby zagarantovali ich záväzky voči ostatným veriteľom, lebo zase sme pri jadre problému, lebo sme sa báli o európsky bankový systém. Takže to euro malo donútiť Európu k nejakej užšej integrácie. Ako taký bol plán, že teda asi sa vedelo, že to není fajn nápad mať monetárnu úniu bez fiškálnej únie, ale verilo sa v to, že teda to euro bude jedným medzikrokom a dovtedy už počas toho, že už Európania budú väčší Európania a Talian už nebude tak Talian, ale už bude viac Európan, ale sme 10 rokov neskôr, alebo 12 rokov, ale stále žijeme v rovnakej Európe, kde si Talian nechce dať hovoriť do verejných výdavkov, kde Nemec má problém poslať ten šek do Grécka, napriek tomu, že veľa už šekov poslal, ale stále ešte nevypísal ten veľký šek do Španielska a do Talianska. Takže podľa mňa je to ilúzia, je to taká silená integrácia, ktorá nedopadne dobre. Dopadne podľa môjho názoru tak, že ohrozí ten úplne pôvodný cieľ tej Európskej únie, nie Európskej menovej únie, ale Európskej únie. Že narastie nacionalizmus, že budeme mať zase problém s otvorenými hranicami. Už sa znova otvárajú hlasy, že teda treba obmedziť imigráciu, lebo vo Francúzsku za zlý stav môžu imigranti. Takže to euro je kontraproduktívne z hľadiska tých pôvodných cieľov Európskej únie. No, sa usmievaš? Hej, lebo ako bol to veľmi zaujímavý psychologicko-historický exkurs do dejín európskej integrácie. Spoločná menová únia je výsledkom snahy dobudovať jednotný trh v Európskej únii alebo v európskych spoločenstvách v tom čase. Pokúšalo sa to, alebo boli pokusy robiť to iným spôsobom, boli pokusy robiť to spôsobom takým, že sa viac menej pevne zviažu národné meny členských štátov, čo nefungovalo. Interpretácie boli dve. Jednu, ktorú nazvem britskou, ktorá hovorí, nebude to fungovať nikdy za žiadnych podmienok, a jednu, ktorú by som nazval francúzsko-nemeckou, možno v tomto poradí, ktorá hovorila, že potrebujeme menovú úniu. Potrebujeme spoločnú menu. Nedá sa to s viazaním národných mien, potrebujeme spoločnú menu. Bez spoločnej meny to nepôjde a bez toho, aby sme mali nejakým spôsobom pod kontrolou menové výkyvy medzi členskými krajinami, tak nikdy nedobudujeme jednotný trh. Na čo sme to potrebovali, tú jednotnú menu? Na čo? Aby sa
poviem to ešte inak, aby sa odstránili ďalšie druhy bariér, ktoré bránia tomu, aby slovenský podnikateľ mohol podnikať niekde v Nemecku voľne. Kurzy a toto? To je jedna stránka veci, ale a v zásade dobudovanie jednotného trhu. Skutočné prepojenie európskych ekonomík do jednotného trhu. To je taká floskula, ale reálne. No, reálne to malo otvoriť ekonomické možnosti, ktoré ostávajú uzavreté, pokiaľ tie ekonomiky fungujú do istej miery izolované. Ty hovoríš, že keby boli v Európskej únii v rámci jednotných národných štátov meny, tak by to prekážalo ekonomike? To ja nehovorím. Ani nie, Áno? takto. Či to je jasné, či čo? To ako... Najdôležitejší problém Áno? Spôsobuje to bariéry, ktoré... Čiže to prekáža ekonomike? No, dá sa to povedať tak, áno. Ani tam nejde o tú samotnú nevyhnutnosť meniť franky za marky. Ide skôr o veľkú mieru neistoty v prípade, keď sú menové výkyvy. Keď sú výrazné menové výkyvy. Dobre, samozrejme, ale toto sa mi zdá taká maličkosť v porovnaní s tým, čo to spôsobilo. Ale Nemci boli proti euru. Nejaké menové výkyvy, taká maličkosť oproti tomu, čo to spôsobilo, že... Spoločný trh vôbec nie je závislý od toho, aby bola jednotná alebo spoločná mena. V žiadnom prípade. Fungovalo to celkom pekne predtým. Jednoducho kurzy sa prispôsobovali ekonomike. To nie je pravda. Ale porovnaj to s tým, ako to funguje teraz. Takto. Aby sme si rozumeli. Európska únia si zažila veľmi výraznú krízu menovú začiatkom 90. rokov, kedy teda existoval nejaký fixovaný... Snaha o ich fixovanie na sem, miesto toho, aby voľne plávali. Existovala snaha ich fixovať, boli čas fixované a ten systém sa zrútil, nasledovala recesia, takže v istom zmysle teda túto skúsenosť máme za sebou, lenže vtedy sa ten systém dokázal rozpadnúť. Teraz sme oveľa užšie zviazaní nie len cez samotnú menu, ale aj cez dnes už integrovaný európsky bankový systém a preto by tie dôsledky rozpadu boli katastrofálnejšie. Počkaj, a teda, dokončí? Ale teda existujú skutočné, reálne nevýhody toho mať veľa národných mien. Dobre. A existujú výhody toho mať jednu menu. Existuje samozrejme ekonomická teória tzv. Optimálnej menovej oblasti, ktorú nie všetky krajiny eurozóny spĺňajú. Na základe politických kritérií tam boli pustené a dôsledkom toho sú, áno, niektoré z tých problémov. Ďuro, keby v Európe sa nezaviedlo euro, vyhli by sme sa týmto problémom? Tak minimálne tie problémy by nemali tak široký rozsah, že všetci by sme synchrone sa neocitli v obrovskej kríze. Pred eurom niektoré krajiny sa správali zodpovednejšie, niektoré menej zodpovedne. Preto som sa usmieval na tom podaní tej histórie, že Nemci s Francúzmi založili euro. No, preto som povedal Francúzi s Nemcami. Až tak Nemci do toho nechceli ísť, lebo oni mali tú nemeckú marku, ktorá paradoxne fungovala veľmi dobre. A francúzski predstavitelia ju nazývali tou nukleárnou zbraňou Nemecka. A keďže tá nemecká marka ilustrovala nezodpovednú politiku tých tzv. Južanských krajín, ktoré sa pomáhali monetárnou politikou pri krytí svojich deficitov. Lebo ako môžete financovať svoj deficit? Poctivou cestou, že zoberete ľuďom dane, alebo si pomôžete tým, že natlačíte nové peniaze, teda dáte bankám a banky nákupia váš deficit, čo sa potom ukáže na tých cenách. V Taliansku myslím si, že veľmi dobre poznajú tento problém. Akorát Nemecko vytrčalo, vždy sa chceli naviazať na to Nemecko, ale to sa nedalo, keďže to Nemecko robilo poctivú monetárnu politiku, a poučené s tou hyperinflačnou príhodou z 20. rokov. No a práve preto to Nemecko odhalovalo tieto všetky zlé monetárne politiky a bola snaha teda nejakým spôsobom zlepšiť monetárnu politiku v tých ostatných krajinách. A Nemecko, teda ja nie som historik, takže neviem, že či táto interpretácia je správna, ale bol ponúknutý obchod výmenou za to, že teda ostatné mocnosti zvolili pri zjednotení Nemecka, sa Nemecko vzdalo svojej nemeckej marky a tá, ako keby Bundesbanka, tá stará centrálna banka Nemecka, prebrala monetárnu politiku Európskej menovej únie. Ale teda z tvojho hľadiska to, že sa teda vytvorilo euro a nahradilo jednotlivé národné meny, bola chyba? Keby to euro dodržiavalo pravidlá, na ktorých sa postavilo, tak to nebola chyba. Ja som bol skeptik pred zavedením eura na Slovensku, ale po vypuknutí finančnej krízy som bol rád, že máme euro. Avšak v roku 2010, keď sa tie pravidlá úplne odignorovali, hodili do koša, tak podľa mňa zase bola nevýhoda mať euro. Ale vieš, že teraz máme pravidlá, ktoré sú striktnejšie a majú automatickejšie sankcie, než tomu bolo. Ako teraz hovoríš o fiškálnom kompakte, o sixpacku alebo o pakte stability a rastu, lebo všetky tieto tri veci naraz platia, napriek tomu si nemyslím, že hovorím hlavne pokutu. O fiškálnom kompakte a v druhom rade o sixpacku. Takže ty si myslíš, že Španielsko dostane pokutu? Si myslím, že my by sme dostali pokutu.
Nie. Teraz Španielsko neplní tie pravidlá, neplní konsolidačný plán a Španielsko bude prvá krajina, ktorý sa otestuje. Takže máme nové pravidlá a nakoľko veríš, že naozaj budú už fungovať? Toto je veľmi zaujímavá otázka. Je veľmi pravdepodobné, že fiškálna politika, ktorá by zodpovedala fiškálnemu kompaktu v prípade Španielska, by nebola úplne optimálnou. Teraz čisto ekonomického, racionálneho hľadiska. Na druhej strane, ak zrelaxuješ pravidlá, teraz už bez hľadu na dôvod, v prípade prvého testu veľká krajina, veľký deficit a tak, krajina v problémoch, tak pochopiteľne tie pravidlá asi nebudú... Martin, ty si mne povedal, že či si uvedomujem, že máme nové pravidlá a teraz sám vravíš, že ale tie pravidlá je niekedy dobre porušiť a možno už ten prvý príklad, kedy by mali byť uplatnené, je ten príklad, kedy Juraj, je teraz si niečo vtisol do úst, čo som nepovedal. Ja som povedal, že paradoxne teraz politická realita, dôveryhodnosť záväzkov hovorí, že reža rúbaj do krve. Že treba dať. A ekonomická racionalita by povedala, že v tomto konkrétnom prípade by bolo treba ich trošku uvoľniť. Ale čo sa stane reálne podľa teba? Mám na to názor, ale... Nedostanú tú pokutu, Nemôžem to komentovať. Naozaj nemôžem to komentovať. Dostanú tú pokutu? Nie, že by som nechcel. Rozhodne nedostanú, a to z viacerých dôvodov. Prvým dôvodom je to, že vo Francúzsku vyhrali voľby socialisti, celá Európa je červená a socialisti budú... 4 premiéry sú červení, no tak ako buďme. 4 premiéry sú Dobre, červení. pozrime sa na Nemecko, na regionálne voľby v Nemecku. 4 premiéry sú Ale červení. ako to vyzerá, takže... Ale v tej rade stoja, 4 premiéry sú červení. Počkajte, však vy by ste mali byť radi, že červená. Nie, ale to nie je pravda. Čo sa to ako osina? My sa bavíme o pravde, nie o Takže hospodárskou politikou socialistických vlád je podpora ekonomického rastu cez vyššie fiškálne výdavky, čo z krátkodobého hľadiska dokáže ten rast podporiť, ale z dlhodobého hľadiska je to veľmi neefektívne pre ekonomiku. Ale k tomu Španielsku, že ty teda hovoríš, že Španielsko, ktoré porušuje už tie nové pravidlá, nedostane pokutu? Samozrejme nedostane, lebo ako náhle by Španielsko... Počkaj, fakt? To si fakt myslíš? Samozrejme, že áno. Pretože potom na čo sú Španielsko tie nemôže... pravidlá? No opäť sú to pravidlá, ktoré nebudú nikdy fungovať, nikdy nebudú vymožiteľné a preto úplne zbytočné. A preto hovorím, ak má eurozóna prežiť, musí prejsť oveľa zásadnejšou politickou reformou. Počkaj, Rado, tak toto ma fakt zaujíma, že ja som to doteraz chápal tak, ja o tomto Španielsku som nevedel, že tie pravidlá už sú teraz tej fiškálnej, sú striktnejšie, vymáhateľné a proste tak, a že na tom je proste dohoda. A teraz tu ekonóm, aj vlastne obidvaja, aj ty hovoríš to, hovoria, že Španielsko, veľká krajina, ktorá porušuje to, čomu sa zaviazalo, tú pokutu nedostane, čiže tie pravidlá nefungujú, už tie striktnejšie, vymáhateľnejšie. Tak to sme zase tam, kde sme boli, nie? Nie sme, pretože poprvé ako o sankciách v rámci nejakého fiškálneho kompaktu nemá zmysel hovoriť dovtedy, pokiaľ ten fiškálny kompakt neplatí. Ešte stále nie je ratifikovaný, je podpísaný, že počkajme si. Pokiaľ ide o ostatné veci, Španielsko by mnoho z vecí, ktoré robí dnes a ktoré musí robiť dnes, a či to robí dosť rýchlo alebo dosť rázne, to je jedno. Mnoho vecí, ktoré robí dnes, by nerobilo, aj ak by neexistovali prísnejšie pravidlá, ktoré ho k tomu tlačia. To po druhé. A po tretie, dnes tie pravidlá už nie sú iba o tom, že aká je tu hranica nejakého deficitu, aká je tu hranica nejakého dlhu. Proste tá situácia sa hodnotí komplexnejšie. Čiže ja by som si počkal na to rozhodnutie a nebol by som si taký istý, že Španielsko proste nejaké pravidlá jasne poruší a nejaké sankcie jasne nedostane. Ty si myslíš, že dostane? Ja by som si na to počkal, či ich dostane alebo nedostane. Nemám na to nejaký extra vyhranený názor. Prečo vy dva si jasne myslíte, že nie? Lebo je to ten istý prípad, že by to extrémne bolelo Španielsku dodržať tie pravidlá a preto sa nad tým príjme ročiť. Nájde sa nejaký relevantný dôvod, samozrejme, že v prípade Španielska musíme zohľadniť neviem čo. A teraz je výnimočná situácia, kedy teraz zase nemusíme dodržiavať tie pravidlá. Ale ja tam vidím, tie pravidlá majú rovnakú podstatu ako pakt stability a rastu. Že tam ničom inom sa nelíšia. Aj tie pravidlá, moment ešte chvíľku. Aj pravidlá paktu stability a rastu sa dali vymáhať pred ostatnými krajinami. Akurát, že sa nedodržiavali, lebo ten, čo sa má potrestať, bude hlasovať o tom, či trestať krajiny. To nebude nikdy fungovať. Dobre. Myslíš si, že to, že sa prijal fiškálny kompakt, má výrazný vplyv na výšku slovenského deficitu v budúcom roku? Že sa prijíma fiškálny kompakt? Má výrazný vplyv na výšku slovenského deficitu v budúcom roku? Nie, podľa mňa stačil six-pack na to, aby sme robili tú časť. To, že sa zmenila fiškálna architektúra eurozóny a Európskej únie,
že má výrazný vplyv na Keď výskum. rozprávate tak, aby tomu ľudia rozumeli, čo je six-pack a čo sa zmenila, aká architektúra. Čo ty myslíš? Dobre, úplne jednoducho. Ty si naozaj myslíš, že by sme mali 3% deficit, keby sme nemali nové pravidlá? No, plán. Keby sme nepríjmali nové pravidlá? Prvé, ja na neviem, európskej či úrovni? budeme mať 3% deficit. Vyhýbaš sa otázke. Prepáč, teraz sa vyhýbaš otázke. No, Má to vplyv na slovenskú hospodárskú politiku, alebo nemá? Pravidla paktu stability a rastu by stačili, podľa môjho názoru. Ktoré tiež mali vplyv. Samozrejme, že mali vplyv. My sme ich museli v dodržiavať. reálnom svete by to stačilo. Áno, pre Slovensko. Podľa mňa nemáš pravdu. A ja teda pracujem pre tretiu vládu momentálne. Pozrime sa na to ešte z jedného hľadiska. Môžeme sa baviť o tom, že Slovensko dosiahne skutočne 3% deficit budúci rok. Bude to super vec, podľa mňa by to bol skvelý úspech. Až ak Grécko odíde, tak Slovensko momentálne hľadá, ako ušetriť alebo ako získať 1,2 miliardy, alebo neviem, či okolo tej sumy. Ale ak by Grécko odišlo z eurozóny, stalo by nás to ďalších 2,2 miliardy. Takže jednoducho to sú... Týmto my sme tie 3% nemohli dosiahnuť, nie? Samozrejme, v žiadnom prípade bolo by to oveľa viac. A to je ten problém, že tu je toľko našlapných mín okolo nás. A jednoducho takéto niečo môže byť krátkodobý pozitívny efekt, ale z dlhodobého hľadiska je to veľký problém. Počujte, a toto mi tiež vysvetlíte, aj ty si to na začiatku povedal, ja tomu stále nerozumiem, že keby Grécko vystúpilo z eurozóny, čo je bankrot a aj rozumné troška riešenie asi aj podľa teba, nie? Ja to nespám s tým vystúpením, že dobre, ale keby, takže nespám to. že ty si povedal, že aj podľa tej vašej analýzy by to z nás stálo strašne veľa a teraz ty si povedal nejaké 2,2 miliardy. V akom zmysle? Slovensko v pomere k HDP má asi najväčší záväzok voči Grécku. Najväčšie pohľadávky voči Grécku. To znamená, má 4,3% slovenského HDP by to stálo, keby Grécko sa kompletne rozhodlo, že nesplatí ani korunu za tie, a čo to sú za za tie záväzky. To sú pohľadávky voči Eurovalu. Euroval požičal niečo Grécku, Slovensko má časť Eurovala, to znamená, je zodpovedné za nejakú sumu. Rovnako Slovensko má časť v Európskej centrálnej banke a keď Grécko skrachuje, tak Európska centrálna banka opäť neuvidí ani cent a tým pádom Slovensko príde o tie peniaze, ktoré v podstate ECBčka požičala Grécku. A čiže toto je tá vaša analýza, hej? Áno, náš komentár, ktorý teda vydáme v najbližších dňoch, sa bude pýtať dve otázky. Jedna je tá, ktorú hovorí Ronald, že koľko my dlžíme do rôznych typov podmienených garančných schém, ktoré sú rôzne a čo by sa stalo v prípade nejakého pravdepodobného scenára gréckeho bankrotu. Teda ten náš okamžitá fiškálna expozícia. Tá druhá otázka, ktorú riešime, je, že v prípade, keby došlo ku Grexitu, teda k stále nepravdepodobnému odchodu Grécka z eurozóny, okoľko menšiu produkciu, okoľko menšiu ekonomiku by sme mali vďaka tomu, že by nastal pokles úverovania, pokles ekonomickej aktivity a jednoducho naše tovary a služby. V celej Európe naše tovary a služby by boli menej žiadané. No. To sú tie dve otázky. Dobre, a teda on to vyčíslil, ty si to vyčíslil na... No to číslo je samozrejme extrémne nafúknuté. Ktoré teraz? 2,2 miliardy eur. Že toľko by to nebolo? Nezaplatili by sme toľko fiškálne. Bolo by to toľko, ale nemáme na to, že sa to zaplatili, tak. A odkiaľ máte to číslo? Tuším, nejaká banka, Barclays, myslím. Jednoducho, tie záväzky krajín tie záväzky Grécka voči ostatným krajinám sú obrovské. Je to okolo 500-600 miliárd, čo Grécko by v podstate tie peniaze, ktoré dlží ostatným krajinám. 500-600 miliárd eur. Ak sa rozpočíta podľa krajín, tak na Nemecko to vyjde samozrejme oveľa viac, ale na naše HDP je to 4,3% HDP, čo je strašne veľa. No a teraz sa vás opýtam, aby sme troška, že do budúcnosti, že ako to počúvam, ja nie ekonóm, tak troška som znepokojený z tohto, že my tu riešime také tie lokálne požiary, že teda či Grécko a Írsko a Portugalsko a proste tak, ale troška mám z toho, čo hovoríte a z tých čísel a z tých prognóz dojem, že ale ten základný oheň je proste, ten nehasíme a že budeme stále hasiť tie lokálne požiare, potom zase tam, ale až nakoniec už nebudeme mať vodu, lebo z čoho to budeme všetko hasiť. Že troška mám taký problém, taký pocit, že ako keby obchádzame okolo horúcej kaše, že tá Európa je teda v hroznom stave. Nie, vôbec nie. Nie. Napríklad, keď sa pozrieme na veľkosť európskeho verejného dlhu v pomere ku európskej ekonomike, alebo teda ekonomike eurozóny, tak je menší než americký. Problém je práve ten, že je rozdelený na chlieviky, z ktorých niektoré chlieviky, konkrétne nemecký, si momentálne požičiava za menej než 1% úrok, a
a niektoré iné chlieviky si nedokážu požičať a ten dlh ich drví. Samozrejme, keby sa... Lebo majú menší dlh ako Nemci, no preto je to. Teda väčší dlh ako Nemci. Američania majú ešte väčší dlh a nemajú problém si ho financovať. No, Nemajú problém si produktívnejšiu požičať. ekonomiku. No, to je v pomere k ekonomike, takže to nemôže byť tým. Čo v pomere? Jednoducho, my máme zle nastavené pravidlá, plus navyše, ako hovorím, ten dlh je rozdelený do niektorých chlievikov. Tie malé chlieviky si ho splácať nedokážu. No lebo majú ale veľký dlh. Nemáme veľký dlh. Tie malé chlieviky. Tak prečo? Tie majú veľký dlh. No, tak to je ich problém. To nie je problém chlievikov, že existujú, ale či to je. je náš Ale problém. problém je v tom, že keďže máme jednu menu a jeden finančný systém, tak tie nie úplne dobre fungujúce chlieviky nás bytostne ovplyvňujú. No ja rozumiem, ale teda to riešenie, ty hovoríš, že Európa není v hroznom stave, ale z toho, čo hovoríš, mi teda vyplýva, že ty si myslíš, že není v hroznom stave, stačilo by, keby tie zdravé chlieviky sa spojili s tými nezdravými a tak sa to spriemerovalo. Dobre, toto je extrémne cynický a nerealistický pohľad. Nie, ale to si povedal vlastne. Takto hovorím, keby sa toto stalo, tak by sme neboli boli by sme v lepšom stave z hľadiska verejného dlhu než Spojené štáty americké. Tá fundamentálna otázka je, že či toto vieme politicky a ekonomicky realistickým spôsobom urobiť. No, však o tom sme Ak hovorili. to urobiť nevieme, tak sa pravdepodobne rozpadneme. Ak to urobiť vieme, tak neexistuje tam štruktúrálny dôvod, prečo by to fungovať nemohlo. Čiže ty hovoríš inými Ale slovami. vraciame sa k tomu na Áno, začiatku. dobre, Rozpad ale alebo ty teda federácia. hovoríš, že tí, ktorí hospodárili zodpovedne, majú zaplatiť za tých druhých. Áno, napríklad Španielsko a Írsko boli jedni z najlepších hospodáriacich krajín. Ale nie, teraz nehovorím jednotlivé príklady. Celkové. Toto nie je primárne fiškálny problém, to, čo sa udialo. V Grécku to je do veľkej miery prípad nezodpovedného rozpočtového hospodárenia, ale tie ostatné krajiny, však preboha, Taliansko má primárny prebytok. Španielsko malo prebytkový rozpočet predtým, ako predtým. Írsko bolo najuspevovanejšou krajinou v tom mainstreame, ktorý prezentoval Ivan Mikloš. O čom sa tu bavíme? Môžem doplniť, lebo ako súhlasím s Martinom, že teda Spojené štáty americké sú na tom tiež strašne zle. Akorát on to trošku ináč interpretuje. On hovorí, že oni sú na tom dobré a my sme na tom lepšie ako Spojené štáty americké, takže my sme na tom ešte lepšie. Ale to je podľa mňa trošku rúžové okuliare. Ako Spojené štáty americké majú vysoký dlh, majú 100% HDP a vysoký deficit. Dvakrát taký vysoký deficit ako v Európe, je 8%. To grécke deficity robia. Ale teraz si užívajú to, že teda sú tým bezpečným prístavom a všetci kúpujú tie ich dlhopisy. Ale aj na nich raz príde. A keď my hovoríme, že teda ten dlh v Európe je len 87% HDP, európskeho HDP, tak my tam ignorujeme ten najväčší problém, o ktorom zase musím hovoriť, tie banky. My ten dlh, ktorý tie straty v tých bankách ešte nevidíme v číslach verejných financií, v zadlžení verejných financií voči HDP. Zoberme si príklad Španielska. Zachraňovala sa tam tretia najväčšia banka, teraz Bankia v posledné dni. Počiatočné odhady hovorili o 4 miliardách, teraz je to momentálne niekde okolo 20 miliard a to sme ešte neskončili. Pozrieme si prípad Írska. Tam boli tiež verejné financie v poriadku, až kým v roku 2010 nebol 32% deficit k HDP za jeden rok. Takže to kľudne môže byť z 80% na 110 za pár rokov, ak my zrealizujeme tie straty, ktoré sú na tých súvách tých nesolventných bank a naozaj vyčistíme ten bankový systém, čo raz budeme musieť spraviť. Takže ja by som sa nenechal pomýliť tým, že je to len 87%, čo už je teraz extrémne veľa. Ak si pozrieme dlh vyspelých krajín, tak je na úrovniach, ako bol za druhej svetovej vojny, keď bol celosvetový obrovský vojenský konflikt. Takže už bez tých strát, tých bankových systémov... Je to veľa? Írske banky už v tom sú, španielské tam nie sú, pravdepodobne to budú aj talianské a nemecké. Deutsche Bank má súvahu, ktorá je taká veľká ako nemecké HDP. Ako tie banky sú gigantické kolosy v Európe, takže nemôžeme na ne zabúdať, keď sa bavíme o tom, že ako sme na tom dobre. Ja len ešte doplním Juraja, pretože toto je skutočne tá obrovská pravda, ktorá je pred nami a ten veľký kameň, pretože americké banky sú už dávno reštrukturalizované, sú zdravšie, oveľa zdravšie, ako sú banky európske. My to len budeme musieť spraviť a to bude stať ďalšie desiatky percent dlhu voči HDP. Takže určite sme na tom oveľa horšie ako Amerika. A to je prvá vec. A druhá vec je to, že celkový dlh, to znamená, keď spočítam ešte aj privátny dlh v Európe a dlh korporátny, je oveľa väčší ako v Amerike. To znamená, že Európa je v oveľa horšom stave ako Amerika. Ale teraz obidva si povedali, ja tu tiež nerozumiem, že problém je, podľa toho, čo hovoríte, veľký problém je skrytý v bankách, respektíve v nejakých nekrytých peniazoch alebo v nejakých dlhoch bank.
banky sú v zásade súkromné inštitúcie. Mali by byť. Väčšina ľudí si to myslí. Vlastnícky sú, hej? Väčšina ľudí si to omyl myslí. Ani vlastnícky nie sú? Vlastnícky sú, hej. Okrem Francúzska možno. Tak aj tam. No. Tak troška mi vysvetlíte tento problém, že ako v súkromnej banke vznikne to, že ona vlastne je závislá na štáte, či ju zachráni alebo nie. No, predstav si to tak, že Tu má regulátor. hádžeš mincov a v prípade, To pomýliš? keď ti padne dobre, tak dostaneš strašne veľa peňazí a keď ti to padne zle, tak sa ti nestane Ako nič. CEO banky Tak čo? napríklad. Tak sa ti 20 nestane miliónov. nič. Taký systém sme si tu vyvinuli. Taký systém sme si tu vyvinuli. Vznikol. Sám? Sám. Jak sám? Sám No nie je tak, nič. že sme ignorovali isté typy rizik. Že sme nechali tie banky príliš vyrásť, že sme im dovolili robiť aktivity, ktoré nemali robiť. Ale to nie je, že ako tam je regulátor, ktorý je zodpovedný práve za to. Hej. Tam je regulátor, každá krajina má svoj regulátora, ktorý by mal Bankový sledovať, dohľad, tak, no. áno, že či teda tá banka sa správa zodpovedne, či je dostatočne kapitálov. No ale nereguloval. Lebo? No tak lebo, ako ja som povedal v jednom inom rozhovore, štát a banky sú v jednej posteli. Že štát používa banky na svoje ciele a banky používajú štát na svoje ciele. Čiže štát im odpustil potom. No, banky viac menej počítali s tým, že keď tá strata bude príliš veľká na to, aby ohrozila nejakú väčšiu banku, tak je to problém aj verejných financií, nielen banky. Ono sa to ťahá, toto nevzniklo za posledných 10 rokov, ale ako ja hovorím, že jediná regulácia, ktorá naozaj funguje, a to zase za to overuje, že hrozba bankrotu. Ak to odstraníme, tak naozaj z tých akcií bank sa stávajú opcie, že teda máte potenciál na vysoký zisk a to môžete zrábnuť, ale keď je strata, tak je to strašne málo. Ten vlastný kapitál k veľkosti celých aktív je strašne malinký, takže sú to také lístky do lotérie, ale regulátor to vie, hej, že to nie je nič nové, ale napriek tomu sa to toleruje a napriek tomu sa s tým nič nerobí. Lebo to sme teraz troška mi to pripomenuli, že ešte za komunizmu sa hovorilo, že to boli také tie ilustrácie, že banky to je to najhoršie a myslelo sa tým, že kapitál a proste tak peniaze. No teraz žijem v slobode, ale troška dochádzame k tomu, že tie banky naozaj majú nejaký problém. Čo je to za problém, Roland? Problém, ako hovorím, vybudovali si aktíva, ktoré sú nereálne. Keby ich ocenili na reálne hodnoty, tak by jednoducho mali obrovské straty. Prečo to urobili? Urobili to preto, lebo všetko fungovalo. Zoberme si 90. roky. Zoberme si ešte začiatok rokov nového tisícročia, kedy v Amerike bola krásna bublina. Zdalo sa, že všetko rastie úžasne. A preto jednoducho budem sa čím ďalej tým viac exponovať, budem viac úverovať, budem viac požičiavať a čím viac úverov dám, tak tým viac očakávam v budúcnosti. A to bol celý ten problém, že jednoducho momentálne sú banky nastavené na systéme tzv. Frakčného bankovníctva. Znamená to, že im stačí veľmi malý vklad na to, aby dokázali multiplikovať ten vklad a požičiavať oveľa viac. A to je presne ten dôvod, ktorý spôsobil krízu. Nie je to nič iné, nie je to zlé hospodárenie Grécka. Je to zle nastavený monetárny systém, ktorý funguje na frakčnom bankovníctve. Môžem jednu vetu? No? Ak zrušíme frakčné bankovníctvo, tak tu nebudeme mať depresiu, tu budeme mať dobu ľadovú. Ale to príde tak či tak. No, ja si myslím, že nie. Počkaj, ale ty hovoríš, že problém je frakčné bankovníctvo, tieto vaše termíny. Dobre, to znamená to, že banka môže požičať viacej peňazí, než dostane. To je tak všade na svete? Áno. Presne tak. A to tak bolo odjak živa? Áno. Nie? Od benátskych kupcov. Od 14. storočia, kde riešili prvý podobný problém. Vždy to tak bolo. Ešte Holandská banka bola do 16. alebo do 17. storočia. Mohli byť ojedinelé prípady, keď to tak nebolo, ale bola to bežná prax bankovníctva. No, odkedy sa štát chytil teda bankovníctva plnými rukami. Benátka, štát, vieš, to sú... No práve, že tam to najdlhšie vydržalo, že nie, že teda tam bola 100% Bank of Amsterdam, myslím, bola že najdlhšie banka, ktorá mala 100% rezervy a práve tá odolovala tým takým zlým vplyvom. Ale nie, ako... Problém je to, že teda štát sa tvári, že to reguluje. Hej. Že teda štát dáva licencie, štát teda sa tvári, že dohľadá na to, na primeranosť. Vytvára tú ilúziu, teda, že naozaj tam sa podniká zodpovedne a zároveň tam neexistuje tá hrozba to, že on naozaj zbankrotuje. Že Deutsche Bank vie na 100%, že nikdy nezbankrotuje. Preto bavili sme sa, že prečo Nemecko požičiava Grécku. No, lebo asi pán Ackermann, keď navštívil pani Merkelovú, tak jej vysvetlil, že CEO Deutsche Bank, to je tá obrovská... Šéf Deutsche Bank, áno, dobre. Šéf Deutsche Bank už odstúpil, myslím, že dnes alebo včera.
že teda navštívil pani Merkelová a vysvetlili, že teda môže byť problém v tých neviem koľko tisíc pobočkách v pondelok, ak by teda nejakým neriadeným spôsobom zbankrotovalo to Grécko. Čo sú argumenty, na ktoré politici pomerne dobre počúvajú, keďže vedia, čo to znamená, to keď sa volič nedostane k vlastným peniazom. To sú racionálne zároveň... Nie, ale to spôsobuje to, že tie banky sú neohroziteľné. Ale zároveň v Európe súkromná sféra je závislá na bankovom financovaní, na rozdiel od Spojených štátov amerických, kde veľká časť financovania prebieha cez sekundárne dlhopisové alebo primárne dlhopisové trhy. V Európe takmer celé financovanie ide práve cez banky. Takže banky sú extrémne vplyvné v Európe a negatívne dopady toho sledujeme dnes, keď my musíme platiť za tie chyby tých bank. A jednou vetou naozaj, potom dám poslednú otázku, že s touto situáciou, ak do veľkej miery je problém v tom, ako fungujú banky v Európe, s tým sa dá niečo urobiť, alebo to už je tak, že zase už sa s tým nedá nič robiť, musíme s tým žiť? Dá, ale na to potrebuješ obrovskú krízu. Ja si nemyslím, že nastavenie a zotrvačnosť toho systému je taká, že bez toho, že by sa to celé rozpadlo, alebo že by sme zažili naozaj bankové prázdniny, sa tam zmeny nedočkám. Lebo to sú tí istí ľudia, stále tí istí ľudia, oni sú prepojení, chodia na tie isté party. Opäť, ja by som veľmi rád nechal realitu, vedec vo mne hovorí, nechať otestovať tvoje veľmi silné tvrdenie, ale ja chcem prežiť šťastný život v tejto krajine a preto dúfam, že nikdy testované nebudú. Obávam sa, že nie ty o tom rozhoduješ. Nie, ani ja, ani ty o tom nerozhodujeme, samozrejme. Počkaj, ty hovoríš, že on chce, aby si žil nešťastný život? Že nie, on chce tiež, aby si žil šťastný život? Chce, aby sme obidva žili šťastný život, len ja sa bojím, že on sa teraz veľmi ľahko zahráva s tvrdeniami, ktoré... Ako povedzme si, čo by to znamenalo. Povedzme si, že by... Ja neviem, povedz to ty, ja som štátny úradník, ja to nemôžem hovoriť, čo by to znamenalo. Ja to poviem ešte, túto diskusiu nechám trochu bokom, Počkej, vrátim sa k pôvodnej téme. Dokončíš to, že on hovorí, že zdravé by bolo, keby sa tie banky ozdravili a on si myslí, že sa nikdy neozdravia, kým nedojde naozajstná banková kríza. Ty hovoríš, že radšej nech sa neozdravia, nech je to v dnešnom stave? Aby sme si vysvetlili, ako prebieha vystúpenie... Čím ty nesúhlasíš? Nesúhlasím s tým, že môžeme ľahko vážne povedať, že teraz to nevieme nejakým normálnym reformným procesom s tým nič urobiť. To vlastne hovorí aj Ronald. Necháme to padnúť. Nech sa teda zlikviduje všetko, čo je zhnité a z toho potom vyrastie zdravá ekonomika. Ale to som ja nepovedal. Ja som tu navrhoval, že teda nenechajme to padnúť, reštrukturalizujme dlhy nesolventných krajín a potom očistíme bankový systém. Avšak tvrdím, že sa to nestane práve pre tie motivácie a pre tú realitu politickú a preto to asi predtým najprv padne, než začneme riešiť bankový systém. To je moje tvrdenie. Dobre, čo si povedal. Ako ja? Ja tú diskusiu postavím do inej polohy. Som strašne rád, že sme tu zhodli na tom, že ten európsky bankový finančný systém potrebuje nejakú reformu. A podľa mňa tá reforma pôjde ľahšie a bude lepšia a skôr ju prežijeme, ak to takto poviem, ak eurozóna, naša európska menová a hospodárska únia sa bude viacej podobať tým Spojeným štátom americkým, než to, čo máme dnes. A preto súhlasím s tým, čo povedal Martin, že v zásade to je jediné možné riešenie, ako z toho, a nie dlhodobého, strednodobého hľadiska, je de facto federalizácia menovej únie. To sme ale znova pri tom probléme identity a týchto veciach. No, to je... Je to bez ohľadu na to už? Ale nepredstavuj si to ako úplne Spojené štáty americké. My nemusíme mať spoločnú vlajku a armádu. My sa tu teraz bavíme o jednom konkrétnom veľkom balíku problémov, ktorým je fiškálna a monetárna politika. Len toto. Fiškálna a monetárna politika. Ja by som nepovedal len. Áno, je to, ale to znamená, že ani dane nemusia byť harmonizované dokonca. Určite nemusí byť harmonizovaná regulácia pracovného trhu. Nemusíme mať spoločné policajné zložky. Ako strašne veľa vecí, ktoré sú možno najdôležitejšie pre život ľudí a ktoré sú najviac symbolicky spojené s politickým prežívaním toho politického spoločenstva, sa nemusia dôchodky musia byť podľa teba federalizované. Nie, nemusia. A čo vlastne musí byť potom? O čom vlastne hovoríme? Fiškálna pozícia, teda deficit a dlh. A však to už bolo v maastrichtských kritériách. Máme pravidlá, ale to neznamená, že máme demokratické mechanizmy na ich vynúcovanie. Však teraz sa napríklad bavíme o tom, čo urobiť s tým Španielskom. No a tak máme tu horko ťažko vybudovaný fiškálny kompakt, ku ktorému ani len nepristúpili všetky krajiny, ktorý ani nie je ratifikovaný, ktorý je extrémne neflexibilný v tom zmysle, že keď by sa ukázal, že je zlý,
tak neexistuje nejaký mechanizmus na jeho modifikáciu. A takú rozumnú, nielen, že sa z toho vymotáme. No dobré, ale že teda v porovnaní s dneškom, čo potrebujeme navyše? Že aby boli pravidlá, že štáty nemôžu robiť väčšie deficity než toľko a toľko? Toto? Nie. To už máme. No tak čo ešte iné? Aby existoval demokratický spôsob, ako tvoriť tieto pravidlá. Keďže mňa nezamestnáva štát, tak ja to môžem povedať úplne otvornejšie. Môžeme začať hovoriť o tom, čo by mohla znamenať nemecká idea vytvorenia Európskeho ministerstva financií napríklad. Proste spôsobu, nazveme to inštitúcie, kreovanej spôsobom štandardným pre zastupiteľskú demokraciu, ktorá bude tým pádom s demokratickou legitimitou rozhodovať o fiškálnej politike. Samozrejme, akože Európsky minister financií by bol nejak volený, či čo? No tak takisto, ako máme európskeho ministra zahraničných vecí, tak takisto môžeme mať európsky minister. Ale myslím volený ľudom? Minister nebýva volený ľudom. Minister nebýva volený, ale to sa by tam vychádza, no tak ako hovorím o zastupiteľskej demokracii. To znamená, že existuje nejaký legislatívny zbor, ktorý potom tvorí tú vládu. Ale to je vec, ktorá je pri dnešnom inštitucionálnom rámci niekde krokom Rozumiem, ale keby bol takýto minister financií, ktorého by ale volil v skutočnosti Európsky parlament, alebo neviem kto, to by Talian a už vôbec Angličan a ďalší nepovažovali za svojho ministra financií? Nie? Neviem. Prečo? No, lebo není nimi volený. Ale jakže nie? Však bol by pravdepodobne volený legislatívnym zborom, ktorý volí Talian. Tak, jak bol Rompuy, bol kým zvolený? S kým? Parlamentom, tuším. Ale vieš, to je Kým také, bol zvolený Rompuy? Európskom parlamentu, myslím. Áno? Rompuy bol vybraný. Alebo komisiou? Hlavné slovo mali členské krajiny. No. A považujú ho ľudia za svojho prezidenta? A ty považuješ súčasného ministra financií za svojho ministra financií? Našeho? Áno. No tak áno, však to je výsledok našich A volieb. minimálne teda rešpektuješ tie pravidlá, ktoré viedli k jeho... Bol zvolený vo voľbách, no. A prečo by si podobný proces neakceptoval? Ale to sa ja pýtam, či myslíte to, že... No nie, ja sa teraz teba ako osoby, Štefana Hríba. Akceptoval by si, keby existoval nejaký podobný proces, ktorý by vygeneroval európskeho ministra financií? Celé európske voľby? Ja si myslím, že ľudia by sa na ňom nezúčastňovali. To je ten problém. V súčasnosti, keď sa ten fiškálny kompakt, teda tá zmluva, ktorá hovorí, že máme 3% deficit v budúcom roku, vyrokovala v časovom tlaku za zavretými dverami zvolenými lídrami krajín a potom už je neflexibilná. Akože, vieš, dáš na ňu pečiatku, už to nevieš robiť, ti vyhovuje viac? Než čo? Než táto myšlienka. Ale ty ma nepočúvaš, ja hovorím, že ľudia by sa na tom nezúčastňovali tak, ako sa veľmi málo ľudí zúčastňuje na volieb do Európskeho parlamentu a tak, že nepovažujú to za svoje, tak sa tam nezúčastňujú tých volieb. To isté by sa stalo podľa mňa, keby bola jednotná celoeurópska voľba ministra financií. Myslím si, že o účasti na voľbách do Európskeho parlamentu by mala byť jedna samostatná veľká diskusia, respektíve o príčinách neúčasti alebo klesajúcej účasti. Každopádne, ak by existovalo niečo ako európska vláda, ktorá reprezentuje ten alebo iný názor, je s tým sa o mnoho jednoduchšie stotožniť, než stotožniť sa so súborom 27 stále len síce, áno, volených a odsúhlasovaných Európskym parlamentom, vyberaných členskými štátmi, ale stále úradníkov, ktorí sú dnes, akože tvoria tú európsku exekutívu. Ja nespochybňujem ich legitimitu, ktorú majú, tá vychádza z jasne stanovených pravidiel, z jasných zmluv, dokonca tam niekde vzadu je aj nejaká demokratická legitimita. Ja len hovorím, že akože tá vášeň, pozitívna alebo negatívna, ktorú dokážu vyvolávať v ľuďoch, je úplne iná. A ak by ľudia vedeli, že svojou voľbou v momente XY ovplyvnia to, či o tých európskych financiách, o tom európskom rozpočtovom rámci, ako to nazvať proste, o tých pravidlách bude rozhodovať taký alebo taký človek s takým alebo takým názorom, myslím si, že by ich to ťahalo proste k tým voľbám trochu viacej. No, žiaľ, tentokrát zase toto vaše nie je verifikovateľné. Toto vaše presvedčenie. No možno bude. Možno nebude. Možno sa pozrieme ešte na Ameriku. Tam vznikla únia v podstate až potom, ako prišla revolúcia, respektíve občianska vojna. Takže ono to neprichádza ľahko. Veľmi musím súhlasiť s Jurajom, čo hovoril. Pokiaľ skutočne nepríde k hlbokej kríze, tak politická elita dokáže byť tak previazaná, tak silná, že nie je šanca na hlbšie a zásadnejšie reformy. No, posledná otázka na vás všetkých je táto. Hovoríme o tom už dosť dlho a ja to iba teda chcem od vás počuť v koncentrovanej forme. Že stav, do ktorého sme sa dostali, teraz nehovoríme len o Grécku, ale vôbec v Európe,
má nejakú príčinu a snáď nejaké riešenie. Tak povedzte mi všetci štyria tú príčinu a vaše riešenie. Rado. Ako ja, pretože určite ostatní budú hovoriť konkrétne. Ja som veľmi všeobecnej rovine. Stav, do ktorého sme sa dostali, príčinou je nedostatok integrácie v určitých oblastiach. Riešením je posilnenie integrácie v určitých oblastiach. Pomenujte oblasti. Hovorili sme o dobudovaní na menovej hospodárskej únie, o posilnení toho rámca, toho piliera tej rozpočtovej politiky, spoločnej rozpočtovej politiky. Niekoľkokrát tu zaznelo priamo či nepriamo o tom, že existujú štrukturálne rozdiely medzi európskymi ekonomikami, bez toho, aby v menovej únii existovali reálne nástroje na ich nejaké proste vyrovnávanie. Posilnenie integrácie by malo priniesť takéto nástroje. A samozrejme, k tomu sme sa dostali aj teraz nakoniec, ak o všetkých týchto zásadných otázkach chceme rozhodovať na európskej úrovni, ja si myslím, že na tej európskej úrovni by sme od nich mali rozhodovať čo najtransparentnejšie a čo najdemokratickejšie. Takže hovorím o posilnení nejakej politickej únie. Čiže ty nevnímaš ako jednu z hlavných príčin to, aspoň si ju nespomenul, že by sme tu nejak žili nad pomery. To nie. Nie? Nie. Ronald. To je veľmi zásadná otázka. Ja si myslím, že tým hlavným problémom, a nielen Európy, ale vôbec celého sveta, lebo inde to nevyzerá rozdielne ako v Európe. Japonsko, Amerika, máme všetci našli tou istou cestou, je to, že sme zažili dekády veľmi úspešného rozmachu. Všetko išlo podľa našich ideálnych očakávaní, mali sme dostatok všetkého, akýchkoľvek komodít, banky požičiavali, mali sme ilúziu toho, že tak môžu robiť do nekonečna, štáty dokázali viac rozdávať. A to, čo sa stalo, je to, že sme sa dostali do doby, kedy štát má veľmi, veľmi silnú moc. Prerozdeľuje 60-70% HDP a jednoducho úplne zabil akékoľvek zmysluplné ekonomické prostredie. To znamená, podľa mňa jediná možná cesta, ako sa dostať odtiaľto z tohto preč, je oveľa menej štátu, oveľa menej etatizmu, návrat naspäť k slobode ako k základnej hodnote ľudskej spoločnosti. Ako tých 70% prerozdeľovania je v ktorom štáte? Ale to je možno vo Švédsku. Teraz máme, že posledné kolo, tak skús odpovedať ty. Áno. Ja myslím, že to bola aj tá prvá otázka. Dostali sme sa k tomu tak, že sme budovali monetárnu úniu bez zodpovedajúcich fiškálnych a politických mechanizmov. A vieme sa dostať z toho dvoma spôsobmi. Tým, že tento projekt nejakým rozumným, dúfajme, že nie živelným spôsobom opustíme, alebo ho posunieme na tú úroveň, ktorú sme mali budovať od začiatku, teda vrátane fiškálnej únie a vrátane politických demokratických mechanizmov. Ty preferuješ, predpokladám, túto druhú cestu? Nie s ľahkým srdcom, mimochodom. Radko, on je, aspoň mám taký trošku pocit, on sa na ňu trošku viac teší než ja. Ja by som bol veľmi rád, keby to fungovalo tak, ako to bolo navrhnuté. Nefungovalo to. A nebude to fungovať aj v budúcnosti. To isté sa opýtam, čo rada, že ty si tiež nespomenul to, že by sme... Čiže ty nepovažuješ za jednu z príčin toho stavu, že by sme, ako Európa teraz, žili nad pomery? Nie viac než zvyšok sveta. To je jedno. Tak tá kríza je istou korekciou vývoja, ktorý predtým bol asi taký trošku bublinoidný, ale nie radikálne. Ďuro. Ja by som roztiaľ tú krízu, teda sme teraz v Európe, ale ono to je naozaj po celom svete, ako Amerika má tiež obrovské problémy. A ja tú príčinu vidím v rozvode peňazí s nejakou komoditou. A to sa stalo v 70. rokoch a práve tam podľa mňa bolo zasiaté to semienko aj tých obrovských dlhov. Aj to, čo si ty spomínal, že teda, či si žijeme nad pomery a či si štát žije nad pomery. Podľa mňa ten manažment produkcie peňazí zo strany štátu umožnil vzniku tých obrovských dlhov. A tá korekcia je práve korekciou tohto zlého manažmentu papierových peňazí. Preto riešenie vidím v tom, že teda tá produkcia peňazí sa bude znova privatizovať. A to riešenie, podľa mňa, toho sa ja nedožijem. A to by som bol príliš optimistický, keby som si myslel, že teda to prebehne. Tak skôr bude nejaké medziriešenie a to bude teda opätovná väzba
tých peňazí na niečo, čo sa nedá zmanipulovať teda tou politickou špičkou v danej krajine, či už to bude na komoditu, alebo nejaký kôžmien, alebo nejaké takéto iné riešenie. Čiže tá príčina je hlavne spackaná monopolná produkcia peňazí štátom. A riešenie? Ešte raz, a riešenie? Sú dve riešenia. Buď spätná privatizácia, teda že ľudia si vyberú, čo sú peniaze a budú používať, čo oni uznajú za Čo sa ako nedožiješ? peniaze. A teraz realistické? Pravdepodobnejšie mi príde po tej veľkej kríze, teda ak dôjde, možno som príliš pesimistický a možno sa to zaplatá a vyrieši. Príde ten zázračný rast, na ktorý už 2 roky čakáme. Ale ak nepríde, ak teda bude tá kríza, tak podľa mňa dôjde k opätovnému naviazaniu tých peňazí na nejakú komoditu. To má taký účel, že potom tie peniaze sa nedajú až tak manipulovať a musíte nejak dodržiavať nejakú dopred dohodnutý výmenný pomer medzi tými peniazmi a tou komoditou. To bolo zlato do toho roku 71. A práve to zlato zabezpečuje, aby sa pravidlá, ktoré sa schvália, dodržiavali. A to je, myslím, to zásadné. Politici sami od seba ich dodržiavať nebudú. To by sme teraz rozberali ďalšiu diskusiu, že či zlato, áno, nie, že to, ale to už nerobme. To by bolo asi na to. Je 12 hodín. Ďakujem, že ste prišli. Za koľko bude jasno v tom, o čom sme teraz hovorili, podľa vás? Za rok, za 2? Jedna vec ma ostatných 5 rokov naučilo a to je skromnosti pri predpovedaní. Možno sa dozvieme 17. júna, ako to bude výhra Syriza a Grécko povie, že kašle na to. Možno takto o rok sa stretneme a stále nebudeme vedieť. Ja, keby som si mal tipnúť, tak si tipnem, že sa to nebude lámať na Grécku, ale na Španielsku. Že riešenie aplikované na Španielsko nám povie, ako sa bude hýbať Európska únia na následných x rokov. To budeme vedieť ešte tento rok? A ja sa obávam, že áno. Tak hneď potom vás všetkých 4 znova zavolám, dobre? Ďakujem pekne, dobrú noc. Dobrú noc. Takže sa obávam, že... Počkaj. Teda hovorím o tom, že nedostanú tú pokutu, hej to? No hej, že teda sa rozbehne to tým smerom, že máme teda nejakú dlhovú úniu, transferovú úniu a že veríme tomu, že môže fiškálna únia fungovať. No ale to, že nebude fungovať, sa ukáže až neskôr, samozrejme, teda keď bude treba robiť tie bolestivé opatrenia. A tie sa nebudú robiť? No samozrejme, že sa nebudú. No, tak, ak sa nerobili doteraz, tak neviem, čo sa zmení, teda, že či naozaj sa zmenia ľudia, hej, že je možné, že teda sa budeme cítiť inak, alebo sa vymyslí inštitúcia, ktorá donúti tých ľudí robiť nepopulárne. To si asi vymyslíte, že inštitúciálne. No takto, ale jedna vec, ja sa vraciam k tej otázke, čo som sa ťa spýtal.